nemecký spevák Tým Kamrát je známy pod pseudonymom Kamrát. Pozornosť Slovákov si získal vďaka singlu I Believe. Či Feel Alive. Ten u nás patril medzi najväčšie hity minulého leta v rádiách. A ja som získal exkluzívnu možnosť sa s ním osobne porozprávať na Love Stream Festival o jeho hudobnej kariére. Koľko si mal rokov, keď si zistil, že chceš robiť hudbu a zároveň sa jej venovať? Prvú gitaru som dostal, keď som mal 4 roky a vtedy som povedal rodičom, že chcem byť hudobníkom. Ale reálne to bolo až po škole. Išiel som do hudobného štúdia a začínal som pracovať na mojom prvom albume. Nebolo to ľahké, ale nikdy som nechcel robiť nič iné. Hovorí sa, že si multiinstrumentalista. Takže na akých nástrojoch hráš a na koľkých? Hrám na gitaru, basgitaru, klavír a bicie. Veľa sa venujem aj programovaniu a produkcii. Dokážem produkovať piesne aj sám, ale práca s inými ľuďmi ma baví viac. Očakával si, že pieseň I Believe bude mať po vydaní taký medzinárodný úspech? Vôbec nie. Samozrejme, že som mal pocit, že tá pieseň je výnimočná. Bola to pre mňa prvá pieseň, ktorá ma naozaj naplnila. Aj to ukázalo, akú hudbu chcem robiť. Bol som veľmi šťastný, keď tá pieseň vyšla. Bol to môj cieľ, aby moja hudba znela takto. Ale to, čo sa stalo, som vôbec nečakal. Čo bola hlavná myšlienka v skladbe I Believe a čím si začal? Zložil som najprv túto melódiu. No a potom prišiel nápad na text. Stalo sa to takto. Keď mi kamarát povedal, aké zlé bolo jeho posledné rande cez víkend. S niekým sa zoznámil cez sociálne siete. Pri písaní si výborne rozumeli, ale potom, keď sa naživo stretli, všetko bolo naraz veľmi zlé. A tak sa zrodila pieseň. Vznikla aj veľmi rýchlo. Za 2 hodiny bola napísaná. Akú najlepšiu kariérnu radu si dostal do života? Myslím si, a to by som si ju dal aj sám, aby som pokračoval v tom, čo robím a nevzdal sa. A túto radu hovoria tiež všetci úspešní umelci či športovci. Ďakujem za rozhovor a na Slovensku, keď sa rozlúčime, povieme... Dovidenia. Dovidenia. Und guten Tag ist dobrý deň. Dobrý deň. Veľmi dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Môžem sa s tebou odfotiť? Samozrejme. Ďakujem. Tomáš Puskaler, Televízia Joj.